V Devínskej pravdepodobne vyrastie nová pumptracková dráha. Za všetkým stojí len 9-ročný Šimon, ktorý napísal starostovi. Ten ho pozval na stretnutie a s novým rajom nielen pre cyklistov to vyzerá veľmi nádejne. Keď po niečom veľmi túžiš, urob všetko preto, aby sa ti to splnilo. Možno takto nejako si to hovoril aj odvážny Šimon, ktorý sa rozhodol zrealizovať svoj sen. My sme chodili na pumptrack a táto do Petržalky a ďaleko. A tak táto hovoril, že asi mesiac alebo pol roka, že napíše starostovi, ale nenapísal. Tak mi povedal, že ja na to nemám čas, že napíš ty. Tak som sa rozhodol, že mu napíšem a napísal som. A keď sme hodili ten dopis do schránky, tak sa im rozmočila a nejak vyluštili, čo sa stalo. Šimon dostal pozvanie aj na nedávnu kultúrnu komisiu, kde ako správny iniciátor projektu prezentoval svoj návrh. Odovzdával som podpisy, ktoré som zbieral, kto je v pumptrack v Devínskej a hovoril som im to, čo som hovoril v starostovi. A počúval som. Povedali, ako by starosta hovoril, že už malo byť skatepark a vymýšľali, ako by to mohli urobiť, že to bude jeden projekt, aby to bolo lacnejšie. A vymýšľali to, že by bol ten skatepark a okolo by bol pumptrack napríklad. So starostom a poslancami preberal rôzne detaily a samozrejme aj ten najdôležitejší. Kde bude pumptrack stáť? To sme sa už aj so starostom dohodli, tam na Vápencovej, kde už dohadovali aj ten skatepark a tam by to malo byť. Starosta Devínskej Novej Vsi takýto milý krok veľmi uvítal. Trochu rozmočený list sa im nakoniec podarilo rozlúštiť a Šimonov návrh sa pravdepodobne stane čoskoro realitou. Možno niekto to tak berie, že teda vedenie mestskej časti alebo mestská časť, to je len záležitosť dospelákov, ktorí majú právo voliť vo voľbách a ktorí odovzdávajú ten hlas. A toto je na tomto krásne, čo si myslím, že by mohlo motivovať aj viacerých mladých ľudí v Devínskej, že ak majú potrebu dať odkaz, tak nech nevyužívajú sociálne siete, ale nech si nájdu tú cestu k schránke napríklad, alebo teda keď ma vidia, alebo vidia našich kolegov poslancov na ulici, tak je veľmi príjemné počuť hlas toho budúceho obyvateľa Devínskej Novej Vsi, ktorý tu chce zostať žiť a chce si to okolie spríjemniť, a to sú práve deti. Takto som napríklad riešil aj ihrisko na škole Ivana Bukovčana, kde si deti povedali, čo tam chcú a že chcú mať ihrisko aj pri budove Ivana Bukovčana 3, a už aj tento projekt realizujeme, pretože treba myslieť aj na to, čo chcú naše deti, ktoré tu teraz žijú, hrajú sa, ale možno nemajú až také právo vyjadriť sa v referende vo voľbách, ale majú právo a možnosť napísať, čo chcú, potrebujú, alebo minimálne sa opýtať, a našou povinnosťou si myslím je im odpovedať. Je to povzbudenie aj pre vás, milí Devínsko-Novovešťania. Nebáť sa komunikovať svoje návrhy a nápady, ako zlepšiť našu mestskú časť, a možno sa aj ten váš stane čoskoro realitou.